Vítaj v Mabáku. Pravidelný štvorboký ihlan ABCDV podľa obrázka má hrany podstavy AB, BC, CD, AD dlhé 1 cm. Bočné hrany AV, BV, CV a DV sú dlhé 1 cm. Určte v stupňoch uhol priamky BV a roviny BCD. Z Pythagorovej vety vypočítame veľmi jednoducho, keďže je to štvorboký ihlan, dĺžku uhlopriečky štvorca ABCD označenú x, čo vyjde odmocniac 2. Polovica tejto hodnoty je x pol a síce odmocniac 2 lomeno 2. Čo je dôležité si teraz uvedomiť je, že trojuholník ABC, ktorý vznikne v podstave, má dĺžku dvoch odvesien 1, je taký istý ako trojuholník, ktorý je označený vrcholmi DBV, ktorý má tiež dve odvesny o dĺžke 1. Obidva trojuholníky majú rovnako dlhú preponu. Tým pádom môžeme tvrdiť, že sú úplne rovnaké. Tieto dva trojuholníky majú pravý uhol pri vrchole B, to je ten spodný trojuholník, respektíve pri vrchole V, to je ten vzpriamený trojuholník. Zvyšné uhly, ktoré v tomto trojuholníku sa vyskytujú, označme ako beta. A ak je to pravouhlý trojuholník, ktorého odvesny sú rovnako dlhé, tak je jasné, že uhol beta musí byť 45 stupňov. A tým pádom máme výsledok. 45 stupňov je uhol, ktorý zviera priamka BV s rovinou BCD. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, ak mu chceš pomôcť rásť a pošli toto video kamošom alebo kamoškám, o ktorých vieš, že sa im hodí a potrebujú s niečím pomôcť. Čau.